piatok podvečer sa v Turčianskej galérii konala vernisáž výstavy diel maliara a ilustrátora Jozefa Vrtiaka. Priestory Turčianskej galérie v Martine zaplnili príbuzní, priatelia či známi Jozefa Vrtiaka, aby spoločne otvorili výstavu obrazov tohto umelca. A tak už pár dní si návštevníci galérie môžu pozrieť diela, ktoré svojou jedinečnosťou a farebnosťou zaujmú na prvý pohľad. Dnes sme sa stretli v Turčianskej galérii na to, aby sme predstavili vlastne život a dielo Jozefa Vrtiaka, rodáka z Ďanove, z nedalekej obce, ktorý svoju poslednú výstavu mal v roku 1985 a nikdy počas svojho života v Turci nevystavoval. Preto sme sa rozhodli jeho tvorbu vlastne dostať, ako sa hovorí, na svetlo Božie a ukázať vlastne prierez celým jeho životom a dielom. V Turčianskej galérii prezentujeme na jednej strane výstavu, ktorá je teda takou prierezovou, hovorí o celom diele a zároveň je tu aj prezentácia monografie, ktorá je celá venovaná práve životu a dielu Jozefa Vrtiaka. Tento umelec sa radí do skupiny realistických maliarov, ktorý má však zvláštne, osobité, symbolicko-metaforické vyjadrovanie vychádzajúce z jeho vlastnej životnej filozofie. A na otázku, ktorý obraz mal pre Jozefa Vrtiaka najväčšiu cenu, nám Kristýna Zvedelová povedala, že tento maliar mal k svojim dielam osobitý vzťah a veľmi nerád sa vzdával svojich obrazov a tak ich koncentroval v ateliéri. Má veľmi veľa tých obľúbených obrazov, dokonca jeho manželka po jeho smrti napísala, že všetky tie obrazy boli ako keby ako ich deti, preto ich vlastne mal tak rád a sa nimi obklopoval. A čo bolo takým spúšťačom, že ste si povedali, že poďme spraviť takúto výstavu a nech uzrú svetlo sveta tie jeho diela? Tak hlavným spúšťačom boli vlastne členovia rodiny Jozefa Vrtiaka, ktorí navštevujú nepravidelne alebo pravidelne Ďanovu, kde majú vlastne svoj taký víkendový dom a rozhodli sa vlastne prezentovať alebo ponúkli Turčianskej galérii a je vlastne mne osobne tú možnosť vlastne prezentovať dielo práve v Turcii, odkiaľ teda Jozef Vrtiak pochádzal a kde sa narodil. Dôležitú úlohu nielen na vernisáži, ale aj v živote Jozefa Vrtiaka zohrával jeho dobrý priateľ, ktorý život a dielo tohto maliara zväčšnil do knižnej podoby. Osobne som sa s Jozefom Vrtiakom poznal od roku 1976. Vtedy prvýkrát zazvonil na zvonček mojho bytu, ktorý sídlil pod jeho ateliérom v Bratislave na Justičnej ulici a poprosil ma o fotografovanie jeho dielo. Tým, ako žil nejakých 17-18 rokov ešte, tak sme spolupracovali veľmi úzko, pravidelne som u neho sedel na kavičke v ateliéri. A zistil som presne, aký je to človek. A čo by sme v tej knižke mohli vidieť, nájsť? No, v knihe uvidíte hlavne jeho tvorbu, lebo nafotografovali sme celkovo okolo 600-650 diel. Samozrejme, všetky sa do tej publikácie a monografie nedostali. Ale myslím si, že kniha spĺňa naozaj dosť prísny výber jeho tvorby, aj čo sa týka ilustrácií, aj tej maliarskej tvorby a zachytáva vlastne všetky jeho ročné obdobia. Jedinečnosť farieb a tvarov zachytených v dielach umelca Jozefa Vrtiaka si môžete pozrieť na vlastné oči. Obrazy sú v Turčianskej galérii vystavené do 18. júna.